Vítam vás v našom grafickom štúdiu Imperia v jej 5. časti a v tejto časti chcem vás zoznámiť s reštaurovaním, retušovaním fotografií a dokumentov a takisto s výrobou slideshow. Teda pôjdeme si otvoriť browser a zadáme si našu webovú adresu. Naša adresa je www.studioimperia.com a sme tu na úvodnej stránke našho grafického štúdia, kde je veľa rôznych ponúk. Môžete si na to pozrieť. A v tejto časti budem rozprávať o reštaurovaní fotografií. Napríklad jedna služba sa volá plastická fotochirurgia, kde môžete kliknúť a pozrieť sa, ako to vyzerá a prečo sa volá plastická fotochirurgia. Toto je portrét rozdelený na dve časti, teda je to do retuše, táto časť je po retuše. Prečo je to plastická chirurgia? No pretože my môžeme upraviť vaše pery, odviesť vás k zubárovi a vybiliť vám zuby, prípadne opraviť si ich, aby boli pekné, žarivé, zvýrazniť alebo vymeniť farbu očí, decentne zvýrazniť make-up a samozrejme urobiť zázrak s vašou pokožkou. Teda identita tejto fotografie zostáva, my sme vás nezmeníme, ako vyzeráte, len vás zlepšíme. Teda zatvoríme túto ukážku a sa pozrieme napríklad na animáciu reštaurovania archívnej fotografie, ako to vyzerá ten proces. Klikneme, toto je fotografia, ktorá je reštaurovaná momentálne. Toto je proces reštaurácie. Tak, zatvoríme si to, pozreli sme to. Dobre, a pozrieme sa napríklad ešte na program omladzujúca fotokúra. Prečo? Tak sa volá. No, toto je manželský pár a tu je animácia, kde vy vidíte ako vyzerajú teraz v skutočnosti a po retušovaní. Teda identita týchto ľudí, tohoto páru zostala tá istá, nič nebolo zmenené, len sme ich vylepšili a je príjemnejšie na nich pozerať. Omladzujúca fotokúra naozaj funguje, pretože omladili sme to ich veľmi pekne. A tu napríklad u nevesty som dával preč druhú bradu a takisto vybilil zuby, vrásky sa vyhodili a takto vyzerá konečný výsledok nášho programu omladzujúca kúra. Teda je to 80% na retuš, úprava fotografie. Zatvoríme si to a pozrieme sa na túto retuš. Táto retuš bola veľmi komplikovaná. Je to hojne zničená fotografia. A toto je ten výsledok, teda vidíte ten rozdiel. Naozaj odreštaurujeme akúkoľvek fotografiu, len donieste z prvej svetovej, z druhej svetovej vojny alebo nejaké fotografie, ktoré proste chcete, aby zostali na pamätku, sme úplne pre vás to zreštaurujeme a bude ako nová. Teda poďme sa pozrieť na celú tú ponuku. Je to služba retuš a reštaurovanie fotografie a dokumenty. Tu sú popis našich služieb, ako urobiť objednávku. Takisto je tu cenník, ktorý môžete sa pozrieť na ceny,
je tu úkon, farebnosť fotografie a percentnosť programu omladenia, to je teda procenty retušovania, reštaurácie fotografie. To 80% retuš, to 10% retuš, 30%, 50%. Je to program exkluzív 100%, ktorá zahrňa v sebe tieto úkony ako prach, ako dať preč prach, škrábance, farebné korekcie urobiť, flaky, dať preč jazvy, vrásky, vyhľadiť pokožku, program modelka, teda podrovanie, make-up, zmeniť alebo zvýrazniť farbu očí, vlasov, urobiť manikúru, takisto urobiť korekciu nosa, očí, pery, vybeliť zuby, úprava postavy a iné. Teda chcem, aby ste si boli istí, že vaša fotografia, teda vaša persona, vy ako človek zostanete ten istý, nič sa nezmení. Budete úplne spoznavateľní na tejto fotografie, len zlepšíme váš imidž, ako budete vyzerať. Teda sa pozrite na to, ideme naspäť. Takto ja vám túto fotografiu už ukazoval, túto retuš. Je tu aj iná retuš. Takisto moja babička napríklad má hojne z fotografií, ktoré sú zničené, ktoré som reštauroval. Reštauroval aj pre firmy, ktoré sa zaoberajú prvou, druhou svetovou vojnou, teda reštaurovali archívne fotografie, ich bolo hojnosť a výsledok mal veľký úspech. Takisto tieto fotografie môžeme vám nahrať na vaše DVD a urobiť prezentačnú slideshow na pamätku v sprevode nejakej hudby a popisok. Toto je kresba pre rodičov a táto kresba je už vykolorovaná. Táto fotografia je originál. Vidíte na túto pokožku. Všimnite si túto pokožku a je to už po oprave. Je to vyhľadená pokožka vypudrovaná. Takisto na túto fotografiu všimnite na samotnú pokožku. A tu je zvýraznené oči, vyhľadená pokožka, zvýraznené pery, skontrastnená. Vidíte rozdiel. Takisto aj táto fotografia. Toto ukážku ja som už vám predvádzal. Dobre. Toto je retušovanie tlačovín. Toto bolo skenované z časopisu. Je tu v strede rúb, ktorý som dal preč, upravil farby a je z toho použiteľná fotografia. Takže ideme naspäť a pozrieme napríklad na výmenu pozadie. Takisto táto svadobná fotografia, nevesta chcela mať fotografiu, kde ona v tomto profile len dať pozadie preč a urobiť farebnú korekciu, takže môžete sa pozrieť, ako sme to urobili. Pozadie odstránené, je to urobená retuš pleti, farebná korekcia je urobená pod starofarebnú korekciu, teda pod starofarebnú farebnosť. Zatvoríme si to a ideme sa pozrieť na jednu z našich reštaurovačných programov. Je to fotozachoránári, teda zachránime akúkoľvek vašu fotografiu, keď ju veľmi potrebujete. Túto fotografiu jeden pán veľmi potreboval
A preto to je pôvodne bolo farebné. Takto to vyzerá. Toto je po úprave, síce je to hnedá, to čo on aj chcel, a je to už jasne viditeľné tváre. Proste je to fotografia reštaurovaná a je tu pre pamätku, spĺňa svoj účel, teda je rozpoznané objekty. Teda vidieť tvár, vidieť postavu a tak ďalej. Zatvoríme si to. Takže poďme na ďalšiu službu, na výrobu slideshow. Klikneme si to. A tu môžeme vidieť ako vyzerá slideshow, ako sme to urobili. Tu napríklad robili sme z viacerých fotografií svadobné slideshow na pamätku, nahrali na DVDčko a môžu si pozerať roky a ich deti tiež. Takže takto to vyzerá slideshow v sprevode hudby. Takže môžete na našej stránke pozrieť sa na ukážku tohoto videa a poďme na úvodnú stránku, chcem vám ukázať, ako to vyzerá výroba tohoto slideshow v našom štúdiu. Teraz takže otvoríme nejaký projekt. Napríklad tento si otvoríme a sa pozriete, ako tento proces vyzerá v výrobe slideshow. Sa načítalo nám celý projekt. Som načítal nám tento projekt v špeciálnom programe pre animáciu. Takže je tu umiestnené svadobné fotografie, je to zvuková stopa, robené popisky, Takže takto to vyzerá celý ten proces. Ideme na našu stránku zase. Sme tu. Takže asi na úvod takže je to asi všetko o tejto služby, čo sa týka reštaurovania, úpravy fotografií. Sme o tom rozprávali dosť veľa, takže neváhajte, doneste nám svoje fotografické materiály, ktoré sme odreštaurujeme. Bude veľmi pekná pamätka aj pre vás, aj pre vaše deti, takže neváhajte a navštívte našu stránku. Na tom je všetko, uvidíme sa v našej nasledujúcej časti.